Pod končiarmi Vysokých Tatier žije farmár, ktorý svoj život zasvetil poľnohospodárstvu a práci so zvieratami. Postupne od roku 1997 vybudoval prosperujúce spoločnosti so zameraním na živočíšnu a rastlinnú výrobu a tiež výrobu elektrickej energie z obnoviteľných zdrojov. Jeho meno je inžinier Norbert Fassinger a v nasledujúcich pár minútach vás prevedieme poľnohospodárskymi podnikmi, ktoré stoja na pevných základoch hlavne vďaka jeho poctivej a tvrdej práci. Spoločnosti hospodária spolu na 3993 hektároch pôdy, z toho v rámci ekologického poľnohospodárstva na 1975 hektároch. V rámci pestovania bioproduktov sa zameriavajú na pestovanie biopšenice špaldovej, biopšenice ozimnej, biopšenice jarnej, bioousa, biorože, biostrukovinovo-obilných miešaniek, biohorčice a bioviacročných krmovín. Podobne aj v rámci konvenčného hospodárenia sa zameriavame na spomínané plodiny, avšak v týchto spoločnostiach pestujeme aj kukuricu na siláž, zemiaky, jačmeň a ľan. Disponujeme dostatočnými skladovacími kapacitami na celú našu úrodu a tiež sušičkou a čističkou obilia. Vďaka tomu vieme produkovať komodity v najvyšších kvalitách. Ročne vyprodukujeme približne 3600 tón bioobilia a 2800 tón konvenčného obilia. Tiež sme sa zamerali na produkciu osív, hlavne pre zahraničný trh. Neodmysliteľnou súčasťou rastlinnej výroby je výroba krmovín pre naše hospodárske zvieratá, ovce a hovädzí dobytok. Ročne vyprodukujeme zhruba 14 300 tón trávnej a ďatelino-trávnej senáže a strukovinovo-obilnej senáže a 33 300 tón kukuričnej siláže. Časť krmovín produkujeme aj pre naše bioplynové stanice. Používanie takých odrôd, ktoré sú vhodné pre naše prírodné podmienky a dodržiavanie dobre zvolených osevných plánov, spolu so striedaním plodín a využívanie medziplodín, nám zabezpečuje vysoké hektárové úrody. Našou prioritou je vyrábať krmoviny vo vhodných agronomických termínoch a v čo najlepšej kvalite. Z veľkej časti sú naše spoločnosti nezávislé na iných poľnohospodárskych službách, čo je podstatné pri dodržiavaní tejto priority. Vlastníme cez 20 traktorov, 10 nakladačov, 2 rezačky, viac ako 15 prívesov, vlečiek na senáž, siláž, slamu a iné materiály, vlečku na zvieratá, rozmetadlá maštaľného hnoja, postrekovače, pluhy, brány, disky, zariadenia na prípravu pôdy, sejačky, kosy, mulčovače a cisterny. Dôležitá je aj správna starostlivosť o pasienky a lúky, na ktorých pasieme hospodárske zvieratá počas pastevnej sezóny. V tomto prípade je neodmysliteľná rotácia zvierat na pasienkoch, kosenie a mulčovanie nedopaskov. Dve bioplynové stanice, jedna v Matejovciach a druhá v Huncovciach, každá s výkonom 0,99 MWh, vyrábajú elektrickú energiu. Vyprodukované teplo je ďalej predávané a je ním vykurované sídlisko v Matejovciach, tiež škôlka, škola a priestory nášho podniku. Živočíšna výroba zahŕňa chov oviec a hovädzieho dobytka. Priemerný ročný stav bahníc predstavuje 1331 kusov, 73 plemenných baranov, 680 jahňat a mladých oviec. Chováme plemená slovenská dojná ovca a zošľachtená valaška. Máme dekrét šľachtiteľského chovu a každoročne usporadúvame aj trh plemenných baranov s bohatou účasťou okolitých fariem a chovateľov. Do roku 2021 bola hlavným výrobným zameraním produkcia biosurového ovčieho mlieka. Tento rok sme sa však rozhodli výrobné zameranie zmeniť a produkovať ťažké jahňatá. Ovce pasieme oplotkovým systémom a jahňatá predávame po dosiahnutí jatočnej váhy. Chov hovädzieho dobytka u nás začal už v roku 2000 do roku 2003, a to formou dojníc plemena slovenské strakaté. Po niekoľkých rokoch sme sa k chovu dobytka vrátili pod hlavičkou farmy Buly
a začali nakupovať zástavový dobytok najmä od slovenských chovateľov. Naším hlavným výrobným zameraním je intenzívne vykrmovanie bíkov a jalovíc do jatočnej hmotnosti. Aby mal dobytok požadované prírastky, je potrebné stanoviť správnu a dobre vyváženú krvnú dávku s rešpektovaním prirodzeného rastu a zloženia organizmu zvieraťa. Ak sú krmivá kvalitné, odzrkadlí sa to na správnom raste, dobrom zdravotnom stave a výbornej úžitkovosti. Ďalším dôležitým aspektom je welfare našich zvierat a ten je na prvom mieste. Synonymum slova welfare je pohoda a práve o to sa v našom chove snažíme. Pre zaistenie pohody musí chovateľ dodržiavať viaceré zásady ako zodpovednosť, individuálny a rozumný prístup k zvieratám a určitú mieru kvalifikovanosti zamestnancov. Slúži k zabezpečeniu prirodzeného správania chovaných zvierat a je ju možné dosiahnuť optimalizáciou úkonov spojených so starostlivosťou o zvieratá. Inak povedané, je to spokojnosť zvierat so životnými podmienkami, v ktorých sa pohybujú a prejavuje sa správaním zvierat v určitých momentoch pri pôsobení rôznych vplyvov. Pre nás je práve welfare zvierat základným pilierom prosperujúceho chovu. Našim zvieratám zabezpečujeme mechanizované krmenie krmným vozom, vďaka ktorému vieme namiešať presnú a vyváženú krmnú dávku podľa váhy na krmnom voze. Stelenie kvalitnou slamou praktizujeme 3-krát do týždňa pomocou stelacieho voza. Zvieratá sú vďaka tomu v čistom a suchom prostredí. Steliaci voz slamu nareže na menšie častice, čo zase zabezpečuje prvotriedny maštaľný hnoj, ktorého časť putuje do bioplynových staníc a druhá časť na naše polia. Rovnako podstatou je však dobrá genetika vykrmovaných zvierat a ich správny odchov do odstavu. Preto sme výrazne zvýšili ustajňovacie priestory našich fariem a rozhodli sa pre kúpu a chov dojčiacich kráv. Ako materské plemeno sme zvolili mesový simentál. Toto plemeno sa vyznačuje svojou nenáročnosťou, dobrou prispôsobivosťou na rôzne chovateľské podmienky, vynikajúcou mliečnosťou matiek a tiež veľmi dobrou rastovou schopnosťou teliat. Za ďalšie žiadúce vlastnosti plemena považujeme veľký telesný rámec a výrazné osvalnenie. Plemeno pochádza zo Švajčiarska a na Slovensku sa začalo chovať približne od roku 1992. Kvôli bezpečnosti pri manipulácii s dobytkom a z dôvodu zníženia agresivity v stáde sme zvolili geneticky bezrohé matky a teda teliatka sa rodia zväčša tiež bezrohé. Je to aj z toho dôvodu, že všetko potomstvo ostane naďalej v našom chove ako výkrmový alebo chovný dobytok. Základné stádo našich matiek spolu s vysokotelnými jalovicami s počtom 180 kusov tvorí čistokrvný dobytok s preukazmi o pôvode. Stádo sme si rozdelili na skupinu najlepších a najkrajších matiek, ktoré inseminujeme špičkovými bíkmi, a z ich potomstva sú plemenné bíky a jalovice. Druhú časť matiek sme sa rozhodli krížiť s plemenami Blonde Aquitaine, Belgické modré, Parthenés a Charolais s dvojitým osvalnením. Rozhodli sme sa teda využiť heterózny efekt, ktorý sa uplatňuje iba v prvej generácii potomkov u krížencov dvoch čistokrvných plemien. Tieto teľatá majú neporovnateľne lepšie vlastnosti ako ich rodičia. V praxi sa to prejavuje napríklad pri zlepšení denných prírastkov, v zlepšení životaschopnosti teliat a tiež ich zmesitosti. Všetkých potomkov takéhoto kríženia zaraďujeme do našich výkrmov. Na farme Agrochov Jánovce máme stádo tvoriace matky, ktorých je cez 160 kusov, plemenné bíky, jalovice a mladý dobytok plemena Blonde Aquitaine. Tu sa snažíme o odchov čistokrvných teliat, z ktorých časť je zaraďovaná do výkrmu a časť je ďalej chovaná ako plemenné zvieratá.
Na jar v roku 2022 sme nakúpili 46 kusov čistokrvných jalovíc s preukazmi o pôvode z Francúzska, čím sme položili základy pre modernejší a kvalitnejší chov tohto čoraz viac populárneho plemena. Plemeno Blond d'Aquitaine je pomerne mladé plemeno, vyšľachtené v 50. rokoch minulého storočia vo Francúzsku. Tento dobytok je veľkého telesného rámca s výrazne dlhým trupom, malou ušľachtilou hlavou, silnou a pevnou kostrou, veľmi dobrým osvalnením a jemnými končatinami. Všetkými svojimi vlastnosťami spĺňa parametre moderného mäsového plemena a tiež spĺňa všetky požiadavky trhu. Zvieratá sa vyznačujú dobrými adaptačnými schopnosťami vo všetkých klimatických podmienkach, nadpriemernou mäsovou úžitkovosťou a ich mäso je veľmi kvalitné s nízkym obsahom tuku, čo umožňuje vykrmovať toto plemeno do vysokých porážkových hmotností. Niektoré jedince tohto plemena pochádzajúce z nášho výkrmu dosahujú pri porážaní výťažnosť až 67 až 70%. Dôkladne vyberáme aj plemenné bíky pôsobiace v prirodzenej plemenitbe. Farma Bully má momentálne 3 plemenné bíky. Jedného bíka plemena Mesový Simmental a dvoch bíkov plemena Blond d'Aquitaine. Agrochov Jánovce vlastní 5 plemenných bíkov plemena Blond d'Aquitaine. Výberu a odchovu našich mladých plemenných bíkov pripisujeme nemalý význam a zabezpečili sme im samostatnú maštaľ, v ktorej sa im individuálne venujeme. Niektoré z týchto bíčkov plemena Mesový Simmental dosahujú denný prírastok medzi váženiami aj cez 2 kilá. Priemerne je to na úrovni 1,90 kg u mesového simentála a 1,54 kg u plemena Blond d'Aquitaine. Naším ďalším cieľom je rozširovanie výroby a rozumná investícia do spoločností. Naďalej chceme dodržiavať správnu poľnohospodársku prax, zveľaďovať chov hospodárskych zvierat, ponúkať nové pracovné príležitosti pre nadšencov poľnohospodárstva a udržiavať zamestnanosť v našom regióne. Práca v poľnohospodárstve je zároveň aj naším koníčkom a zastávame myšlienku, že len tá práca môže byť dlhodobo úspešná, ktorú robia ľudia s radosťou, nadšením a zanietením.